tomto dvojdielnom screencaste si ukážeme, čo sú to vlastnosti komponentov a ako ich meniť po kliknutí na nejaké tlačidlo počas behu programu. Naším cieľom bude vytvoriť jednoduchý program s jednou kvízovou otázkou a ponukou troch možných odpovedí. Po kliknutí na tlačidlo s odpoveďou sa pod týmto tlačidlom zobrazí farebne zvýraznená správa o tom, či sa kliklo na správnu alebo nesprávnu odpoveď. V tomto prvom dieli sa zameriame na vytvorenie formulára, ktorý by vyzeral rovnako ako ten v ukážke. Začneme vytvorením nového projektu, aplikácie. Všetky projektové súbory uložíme do samostatného adresára s názvom quiz. Okno aplikácie sa má skladať z 5 komponentov. 2 komponentov typu jednoduchý text a 3 komponentov typu tlačidlo. Začneme vložením komponentu typu jednoduchý text do formulára. Tento komponent použijeme na zobrazenie kvízovej otázky. Teraz však zobrazuje len čierny text label 1. Na to, aby sme zmenili zobrazený text, jeho farbu a veľkosť, musíme zmeniť vlastnosti tohto komponentu. Vlastnosti aktuálne vybraného komponentu zobrazuje inšpektor objektov v záložke Vlastnosti. Náš komponent typu jednoduchý text má vyše 30 vlastností, ktoré môžeme meniť. Nastavovaním vlastností komponentu môžeme meniť jeho umiestnenie, veľkosť a vzhľad. To, čo je zobrazené v komponente typu jednoduchý text, je určené vlastnosťou Caption. Kliknutím do pravej časti riadka s názvom vlastnosti môžeme túto vlastnosť nastaviť. Text môžeme meniť priamo v editovacom riadku. Kliknutím na tlačidlo s bodkami napravo od editovacieho riadka môžeme otvoriť samostatné editovacie okno. Táto možnosť je výhodnejšia v prípade, že chceme editovať dlhší text. Zmenu textu potvrdíme kliknutím na tlačidlo OK. Všimnime si, že ihneď po zmene vlastnosti Caption sa zmenil aj text zobrazený komponentom vo formulári. Na zmenu farby a veľkosti zobrazeného textu nastavíme vlastnosť Font. Kliknutím na tlačidlo s bodkami otvoríme dialogové okno na nastavenie fontu. Tu môžeme vybrať konkrétny font písma, zvoliť jeho štýl, veľkosť písma alebo nastaviť farbu písma. Kliknutím na tlačidlo OK potvrdíme nastavenie. Toto nastavenie vlastnosti font sa aplikuje na zobrazený text v komponente. V inšpektore objektov vidíme, že vlastnosť font je akási komplexnejšia vlastnosť, ktorá sa skladá z rôznych podvlastností. Tieto podvlastnosti môžeme nastavovať v inšpektore objektov aj samostatne, bez nutnosti zobrazenia dialogového okna. Zmenu editovanej vlastnosti alebo podvlastnosti potvrdzujeme stlačením klávesu Enter. Pri komplexnejších vlastnostiach zobrazuje inšpektor objektov napravo od ich názvu malý trojuholník. Ten slúži na rozbalenie alebo opätovné zbalenie zoznamu podvlastností. Komponent na zobrazenie otázky už máme správne nastavený. Teraz pridáme do formulára 3 komponenty typu tlačidlo a umiestnime ich vodorovne vedľa seba. Pri tomto umiestňovaní nám pomôžu vodiace čiary, ktoré Lazarus zobrazuje pri presúvaní komponentov. Text tlačidiel zmeníme podobne, ako sme zmenili text zobrazený v komponente typu jednoduchý text. Kliknutím na tlačidlo toto tlačidlo ako komponent vo formulári vyberieme. V inšpektore objektov sa nám zobrazia jeho vlastnosti. Na prvý pohľad tento zoznam vlastností tlačidla vyzerá byť rovnaký, ako bolo u jednoduchého textu. Ak by sme ale pozorne porovnali tieto zoznamy vlastností, našli by sme niekoľko rozdielov. Každopádne však aj tlačidlo má vlastnosť Caption, nastavením ktorej môžeme meniť text zobrazený v tlačidle. Nastavme text tlačidla na Banská Bystrica. Teraz ešte nastavme texty vo zvyšných 2 tlačidlách rovnakým postupom.
Podobne cez vlastnosť font by sme mohli nastaviť písmo pre text zobrazený v tlačidle. Avšak pozor, ak používame operačný systém Windows, tlačidlám nie je možné zmeniť farbu. Aby naša aplikácia vyzerala pekne, nastavme všetkým tlačidlám rovnakú šírku, ktorá by bola dostatočne veľká na to, aby sme videli celý text v tlačidle. Vybraním komponentu a ťahaním za štvorčeky nastavíme vhodnú šírku pre prvé tlačidlo s najširším textom. Ťahaním myšou je ale pre ďalšie tlačidla dosť problematické nastaviť rovnakú šírku, ako má prvé tlačidlo. Teraz môžeme využiť to, že aj šírka, anglicky width, je vlastnosťou komponentu. Môžeme vidieť, že prvé tlačidlo má teraz šírku 99. Toto číslo vyjadruje šírku komponentu v pixeloch. Ak meníme šírku komponentu ťahaním, v inšpektore objektov ihneď vidíme, ako sa mení hodnota vlastnosti width. Šírku komponentu môžeme zmeniť aj napísaním číselnej hodnoty v inšpektore objektov. Týmto spôsobom nastavíme rovnakú šírku pre všetky tlačidlá. Ťahaním za okraj formulára upravíme jeho rozmery. Nielen šírka, ale aj výška komponentu je určená vlastnosťou, konkrétne vlastnosťou height. Táto vlastnosť určuje výšku komponentu v pixeloch. Pristavme sa ešte pri nastavení šírky komponentu cez inšpektor objektov. Vyskúšajme, čo sa stane, ak ako šírku zadáme nejaký text alebo číslo s desatinou časťou. V oboch prípadoch zadaná hodnota nie je akceptovaná. Zapamätajme si preto, že každú vlastnosť môžeme nastaviť len na hodnotu pre ňu povoleného typu. Napríklad vlastnosti width a height akceptujú len celočíselné hodnoty. Podobne podvlastnosť color vlastnosti font akceptuje len hodnoty vyjadrujúce farbu. Na záver pridajme do formulára posledný chýbajúci komponent. Komponent typu jednoduchý text na zobrazenie toho, či bola zvolená správna odpoveď. Nastavme mu text, ktorý sa bude zobrazovať po spustení aplikácie. Vyskúšajme spustiť vytvorenú aplikáciu. Okno aplikácie vyzerá úplne rovnako ako v úvodnej ukážke. Náš cieľ sme teda splnili. Zosumarizujme si, čo sme sa dozvedeli. Cez vlastnosti komponentov meníme ich umiestnenie, rozmery a vzhľad. Každá vlastnosť akceptuje len hodnotu určitého typu, napríklad celé číslo, pomenovanie farby, postupnosť znakov. Vlastnosť caption nastavuje text zobrazený v komponente. Vlastnosťou font a jeho podvlastnosťami môžeme nastaviť písmo použité na zobrazenie textu. A vlastnosti width a height určujú rozmery komponentu. Vráťme sa k vytvorenej aplikácii. Okno aplikácie síce vyzerá tak, ako sme chceli, no pri klikaní na tlačidlá sa nič nedeje. V druhom dieli tohto screencastu si preto ukážeme, ako aplikáciu oživiť tak, aby reagovala na klikanie na tlačidlá.